Ja ti vlastne nemusím ani blahoželať. Nech sa páči, bambulka. Jej, slivkový koláč. Taký mám najradšej z celého bambulkova. Tak, bambulka, ja ti k tvojim 6. narodeninám želám veľa zdravia a veľa úspechov v škole. V škole? V akej škole? Tam ťa naučia všetko, čo som ťa ja dosiaľ nestihol naučiť. Nech sa páči, sadkať si za vrch stola. Tak, a teraz, vážení hostia, nastáva slávnostný okamih, v ktorom naša oslávenkyňa sfúkne sviečky a rozkrojí tortu. No tak. No. Bravo. Tak, a teraz rež. Ale opatrne, aby si sa neporezala. Dobrý deň. Dobrý. Býva u vás nejaká bambulka? Býva. A čo jej chcete? Má telegram. Telegram? Od koho? Tu je napísané, že z Bambulkova. Z Bambulkova? Alebo to nie je telegram, ale telegramisko. Telegramisko, netelegramisko, jej. Tu mi to podpíšte. No, tak, Ďakujem. Prosím. Dovidenia. Dovidenia. Skús tu šľahačku. A čo, Titi? To kto prišiel, dedo Jozef? Niekto, priniesli telegram. Telegram? A odkiaľ? Už takýto velikánsky telegram mohol prísť len z Bambulkova. Rozprávka má úvod, stredky zvonec. Čo sa začne, máva aj svoj koniec. Tak ako má ruka prstov päť, tak sa teraz musíš vrátiť späť. Prišla si tak nečakane, nik netušil, čo sa stane, keď poštári priniesli sem balík ako svet. V očiach sa mi zaiskrilo, dievčatko von vyskočilo, usmialo sa na mňa tak, jak keď rozkvitne kvet. Ostala si u mňa bývať, bol som rád, čo budem skrývať. Spolu sme si nažívali ako s cukrom čaj. Nikdy sme sa nehádali, vždy sme pekne upratali. Stále sme sa spolu hrali a bolo nám fajn. Prežili sme všetko pod ánoze. Ty odídeš, tu ostane smutný dedo Jozef. Odosielateľ dedo Jozef Bratislava. Adresát Bambulkovo, váha 23 kg aj s kufrom. Pozdraviť sa vieš? Áno. Upratať? Viem. Plávať? Áno. A čo nevieš? Ona totiž vie všetko. No teda takmer všetko. Ale potom ju do Bambulkova poslať nemôžeme. Tuto máme zretelne napísané. Deti, ktoré vedia zdraviť, upratať, umývať sa a tak ďalej, čiže deti vychované, sa do Bambulkova posielať zakazuje. Ďalší, prosím. Čo budeme robiť, dedo Jozef? No tak, zostaneš u mňa. Súhlasíš? Hurá! Dedo Jozef, hurá! Thank you.
stane, keď poštári priniesli ten balík ako svet. Deduška som prekvapila, keď som zrazu vyskočila a usmiala sa naň tak, jak keď rozkvitne kvet. Ostala som s dedom bývať, šťastná, čo vám budem skrývať. Spolu sme si nažívali ako s cukrom čaj. Nikdy sme sa nehádali, vždy sme pekne upratali. Stále sme sa spolu hrali a bolo nám fajn. Kade tade, boli sme už hádam všade, lietali sme po svete tak, jak dve hrdličky. Spolu tak jak klások s klasom, chvíľami ja vyrástla som. A chvíľami bol zas dedo celkom maličký. Rozprávka má úvod, stred i zvonec. Čo sa začne, máva aj svoj koniec. Tento príbeh sa už stokrát stal. A tak končí aj náš seriál. Prežili sme všetko od A po Z. To je pieseň na rozlúčku. Bambulka, Vikino a dedo Jozef. Tak, veľa šťastia, Bambulka. A nech ti to v tej škole dobre ide. Neboj sa, dedo Jozef, prinesiem ti také veľké jednotky, ako celé Bambulkovo. No a keď prídeš zo školy domov, tak budeš učiť i mňa. Ja teba, dedo Jozef, ale veď ty predsa všetko vieš. Nikto na svete nie je taký múdry, aby vedel všetko. A najmä nezabudni, čo ti povedia o tých množinách, lebo o tých, ja neviem, ani nie. Bye.